Raz zastavili spory láska, smrť. A v krčme mužský život našli kút. Víno si objednali. Skutok bezhlavý spravili. Tresli svoje tulce do trávy. Na konci pitky pohľad zmámený upreli na splet šípov na zemi. Náhlivo potom pozbierala každá šípy, čo nesú lásku i čo vraždia. Jedna i druhá sotva, čo len šípy, že v rannom prítmi zmiešali si šípy. Tak hrozná výzbroj smrti vezí medzi tou, ku ktorej jej odpor nemá medzi. A ľahké šípy lásky smutne stonú pod ťarchou jedovatých hrotov skonu. V tej dávnej krčme naše trápenie skrslo, keď prišlo k hroznej zámene. A vedia tie dve stvory splašené, keď počas letu mieria bez slova, že mladí mrú a ľúbia detkovia.